toho zo Sheinu. Prvú vec, tu mám proste tento rozdeľovač na vlasy, proste na cestičku, hej. A vlastne, tak proste, to vyzerá. Potom tu mám takéto pimple patches a je ich tam 240. A ja som to tak v skratke počítala a fakt ich je tam toľko, takže a sú fakt dobré, takže ja vám odporúčam. Potom tu mám tento rozdeľovač na myhalnice, pretože mám maskaru, ktorá strašne zliepa myhalnice, takže je to strašne dobrá vec. Potom tu mám túto čapicu na spanie, neviem presne ako sa to volá, ale proste túto, hej, toto je zo saténu a je to strašne dobrá vec tiež. Potom som objednávala mamine ešte kryt a objednali sme si aj skla na telefón a ono to sú vlastne, už mám jedno na mobile, ale vlastne oni to sú také tiež, že vlastne z boku vám ľudia nevidia. Oni tam boli vlastne v tom balení dve a fakt je dobré to sklo. Potom tu mám takýto kryt a k tomu ešte toto. Neviem, jak sa to nazýva, ale proste toto. A ten kryt má znútra takéto akože jemné to je a fakt proste je to mega pekné proste na tom mobile. A poslednú vec mám tieto čelenky, je ich tam teda 6, je tam, a fakt tá veľkosť aj sedí, je tá čierna, rúžová, biela, hnedá, tu asi nebudem nosiť, ale niekedy sa mi to možno bude hodiť, šedá a tmavomodrá a fakt tie farby sú také pekné, aj ten materiál je super. Bolo všetko, bye!